Takže čaute, dneska je to video. Vo videu ideme hrať nový speciálny Roblox a tam ideme hrať Braindot Steel. A tam budeme robiť jediný... Počkej, ľudia, čo som rozmyslel? Nebudeme to hrať. Budeme hrať jediný takú hru, čo hrám ja. Mne sa tá hra ľúbi a volá sa YouTuber Tiko. Ľudia, teraz musíme byť ticho, aby sme dobre hrali, takže... Teraz. To ľudia majú celý dom, ktorá sa to prehráva, preto ľudia vyzvývajú také ticho, lebo niekedy ako sa to treba prehráva. Takže to bude robiť, ale naspäť môžem a 32 000 followers. Takže musíme trochu rozhodnúť, robiť takže pokiaľ to vás, ideme na posledný set. Tu máme už to, ešte 200 000, na 500 000 minimálne, aby som to mal. A poprosím si o vás like, odber a aby som mal to, čo mám. Takže ľudia, toto vás poprosím. A víte, to je tu, že ja vyhrávam aj, že player, že ja, Jošo Čičko, že vyhrávam. A musíme byť základne do týchto hrou je také, že musíš dobře hrát ten najlepší a iba 200 000 €, takže musíme to pôjde na zarábať. A potrebujeme veľa followerov. Hraje, takže potrebujeme veľa vidíte na 20 miliónov bakov, okolo milión. To je to zlatý, to je to šedivia. To je fakt fajne, ja som najlepšie všetkých, lebo ja tu vyhrám. Chcete, tak môžete aj napísať doktora, či by ste chceli aj na Robloxe Steel Brainer, aby ste mohli napísať, ako karáka a je to taký, aby si mohli dať, podľa sa, lebo ja som mal bilión a to si tam bol celkom, to je to dobré, takže si to bude stihať, takže ľudia, prosím vás o like, odber a komentár, aby to video je komentár, aby ste chceli hrať na Robloxe, či to a toto. Takže mám takové peniazy, môžete viem, počkajte. 190 000 tu neberiem a idem na 5. miesto a to už toto máme na chvíľku, to bude strachu ľudia. Toto video bude zaujímavé, lebo tu bude všetko špeciálne a tu bude takto najlepšie ľudia, že tu môžeme sa spraviť aj na nábytok. Keď chcete vidieť, mám tu všetko vylepšené. To je to žltý, to je to zlatý, to je taký šedý a my sa to už a oni tu pre mňa robí followerov 4000 a to musím dať tiež ako ľudia. Takže teraz musíme sa pozrieť, to som ja, vidíte? Ja ukážem. Budem ja a teraz chcete vidieť taký ja. Tu sa mi vyrába nový button za 1000 a tu sa mi bude vyrábaný. Tam sa mi dolary bude vyrábaný, takže tak ako to má byť. Vidíte? Čiže tu sa má vyrábať. Takže teda musíme dobre hrať, jak sa má.
se něco spýtal. Můžeme se pozorovat, kdo to najlepšie vyzerá. Tento má jeden poschodie. Tak sa bude páčiť, lebo on však nie je lepší. On teraz začína, že je lepší, ale má starý počítač a tak ale tak nemám. A tento sa volá takto, neviem. Nový počítač, on sa volá Tador, lebo taký youtuberský jeno. Ale je to. To sa pozrieť fórum. Takže máte toto, to má. Takže máte toho followerov ako ja, ale môžem ho aj obličiť tieto lebo ja mám 42 a on máte 45. Takže nie bude tedy obej. Ja. Teda. A ešte vidia, kto by chcel toto, tú hru, čo sa rozstavuje Roblox a je to lepšie youtuber TikTok. Una chiede la paglia, quindi si vede Jadi 20 milion, kecil. Ini musím mať čo také želové. A to môžem za všetko video. Dneska ideme skočiť, možno z zeta točíte, že čaute.